Bum šakalaka, aloha, moje meno je Skooler.sk a vítajte pri našom prvom let's play. Povedal som našom, takže tu asi pochopíte dnes, akým som. A tu som Palino TVčák. Palino, pozdrav. Čaute, tu je Palino TVčák. Vítajte u dnešného let's playa so Skoolerom. Dneska vám ukážem, jak sa to hrá, budeme robiť srandičky a však kúkajte. Páči, vystroma. A že... Kde si? Kde si? Som. No, Čau, to je tak. pizda, ktorú som spravil ja. Ty si... Si ma vystrelil, Lajza. Čakaj, idem ešte raz. Skúsim pristať na pizde. Vystrel ma. Počkaj, idem. Kde si? Na tebou, však na tebe celý čas skáčem. Jaj, no poď. Vystrel ma na pizdu. Poha. Môžeme? To dáš? Dobre. Takže som na pizde, ľudia. Toto je na 10 odberov. Aj Palinovi. Palinov účet dám, Palinov channel dám do popisku. To je áno, to je môj kostolček. Áno, tam ten kostol. Ideme k Mariši. Ukážem vám naše Marišové pole. Áno, to je brutálne Marišové pole, takže... Normálne. Ideme. To je taký domček. Aha. Tam prašičania bývajú. Aha. Ináč pozdravujem celé Prašice, všetkých poľnohospodárov z Prašíc. To je pre nich pozdrav. Oh shit! Oh my god. Oh my. Ty si hajzel. Kde si ma vystrelil? Ešte furt je tam. Ja som ťa vystrelil. Kúkaj, debil, kde? Tebe to tam buglo, že? Aha, ja sa budem musieť asi odpojiť. Ty si bugnutý. Oh my godness. Počkajte ľudia, ja sa pripojím na vlastný svet. Takže idem na môj svet. Fajn. Takto. Kam už by si sa mal hýbať? Čo viem, Palči, poďme najprv na tvoj svet. Teraz. Dneska je 15. Palčiho svet. Zberaj, ako tam vyzerá. Tuto má pekne napísané, že home. Okolo toho, tuto bola sama hlina, ja som to pekne zapratal. OK, Palčino, kde si? Čo čakám. To je na mojom svete. Čo, kde si? Ja som na tvojom svete. Jaj, počkaj, ja prídem za tebou. Toto je Palčiho svet. Celkom pekné. A tu veľmi veľa stavieb, ale ideme ku mne. Ja som pri tom prašickom dome. OK, idem za tebou. Boha, na čo som sa dával na tvoj svet, keď už som na tvojom svete. Tak. No. Natáčame už také... No. Ešte k hre dodáme, že máte tu blokov na nekonečno, takže nemusíte ťažiť nič. A bloky sa vám počase menia, napríklad za kameň budete mať hlinu a takéto. Aha. Som teraz chytil lag. A teraz ďalší. A teraz ďalší. A teraz ďalší. A teraz ďalší. Takže poďte sa ľudia. On ma odtiaľ to odrazil až v vode. Hintam úplne opiť. A ty si bol... A skaj som ťa odrazil ja? Ja som išiel na ten barak prašický a ja som akurát vtedy zdravo tých prašičanov a zrazu som vyletel. Ľudia, kúpili sa Mariškové polia, tak toto je akože na 10 odberov ďalších, aj Palinovi. On si to zaslúži. Woo! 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 Lagi. Skooler. Z takejto hry boha. Zase som tam našla len tých blízkych priateľov. Palči, kde si? Som na najväčšom... Aha, tam si pri Mariške. Ale... Postaviť... Ľudia, toľko prašičanov sme museli zavolať na to, aby tu bolo toľko Marišky. Poha jeho. Zdravím všetkých prašičanov, všetky prašičanky. A dúfam, že tu ešte niečo nasadíte. Ty si hajdo, ty si to tu zapchal. Tuto je tíra ďalšia, tuto je ďalšia. Kokos, tuto je labyrint doma. Čau.
Jaké tu máte vlastne výhody? Kamo! Môžete sa tu... Zavystrelil. Kde si? Ja som ťa odrazil? Tam? Áno, ty si ma odrazil. Vidíte tam to biele na tej obrazovke, to je palčí. Kamo, a teraz som sa ja bugol. Pozriem ti ho, či je prihlásený. Pohaj jeho. No ty si... Počkaj, palčí, už nie za tebou, už tam bežím. Boha, to kam som ťa vystrelil, to sa mi ešte nestalo, a ty si ma než teraz... Počkaj, však ty si teraz spadol z neba. To je strašne tá hra. To čo? Kamo, Ty tu... to ja tak skač. Vážne, ja nič nerobím a skače to. Pozrite sa ľudia. Modrý tampón. A teraz to je biely tampón. Modrý tampón. Biely tampón. Modrý tampón. Biely tampón. Už som vonku. Dobre, palčí. Kam ideme teraz? Natáčame tak 6,5 minútky okolo. Normálne, ty vyzeráš jak tik-tak. Díky, a ty vyzeráš jak vložka. Nie. Tampón. Tak, sorry. Ja si milím. Deň. Dobre. Woo! Kamo, ľudia, som strašne šťastný, konečne deň. Potom ukážeme vám našu kadibudku za prašickým barákom. Vidíte tam tú krásnu väžu? To je Palčího kostol, ktorý postavil. Áno, môj kostolík. Poďte, ideme sa pomôliť. Uvedieme omšu, víš ako. Ale až večer, to musí byť až o 6, víš ako. To je moje šachovnicové pole, úplne cool, mega. Však to je dobré. Pekné to je. A keďže máme, počkaj, koľko potrebuješ hráčov? 8, 16 plus 16 to je 32. Áno, potrebujeme 32 hráčov a môžeme si zahrať šach. Tak ale my sme matikári proste, kopecka sa môže strčiť do piče. Áno, ideme do kostola teraz, úplne cool kostol. Tento krásny nápis tu napísal Palčí, jasnačka, predtým tu bolo taký nápis, že cicina. A to už dal dole. Tuto je moja parkour mapa, ktorá sa dá úplne ľahko preskakať. Áno, to je náš parkour park. Parkour park. What? Tak nepreskačím mu tak ľahko, ale proste je to tak díra. Teraz hodíme sem do nášho bazéna, ktorý vyzerá úplne... Áno, to nie je bazén, to je... Voľaká šachta, ale však jebat. Tuto dole je... To je šumpa. Ono je jaskyne, do nej nechodívame, lebo je tam debilne. A teraz ideme sem. A takto sa dostaneme k nášmu domu. A tu sme, náš baráčik, úplne nádherný. Tamto je naša pizda, ktorá je vidieť cez celú mapu. Toto je ďalší Renault, ale tento robil túto pizdičku, robil Palčík, tu som robil ja. Ale však on, túto cicinku som takisto spravil ja. Ukážem vám, jak vyzerá zhora, z táčieho pohľadu, z táčej perspektívy, jak sa tomu hovorí. Čau. Čau. A toto ešte divákom poďme ukázať bloky, ako to vyzerá, na čo slúžia. OK, Palčí. Takže tento biely to máte ako piesok, tento zelený to je hlina a trava. No. Toto máte ako listy pre nás Marišu. Áno, Mariša. Normálne drevo. Aha. Kdež ako ten pol... Taký obrúsený kameň. To je normálny kameň, to je normálna skala. To je taký. Toto sú tehly. No, ale tehly v Minecrafte vyzerajú trošku. Toto je sklo. Aha. Drevo. Vybrúsené. A toto sú také polovičné platky. Aha, to je schodík. A toto sú také svetelné, to má večer svieti. A je to pekné. Preto tá pička svieti. Dobre, ideme. Ako na tomto obrázku to keď večer zasvieti. Chceš srať, tak ideme za ten prašický barák. Ideš, go, go. Áno, ideme pri ten prašický dom, kde je tá latrina. Výhoda je taká, že že skačete na 2 bloky. Palčí, poď sa splachnúť. Idem. Som v latrinke. What the fuck, čak ja to už nevidím. Takže uvidíte, ako sa splachuje. Počkaj, ja to nevidím, no. Fajn. Dobre, ideme. Môžeme? Áno, splachni sa.
Čauku. Serus! Jaký teleport. No. Potom ešte hrá sa to knižkou a vlastne pravím si premeníte, že budete ničiť bloky. Toto máte na ničenie, ale keď si to dáte ešte raz, tak potom sem takto dávate bloky a moc je to nevýhodné, keď idete nejaké po ceste. To si chcela si povedať, či? Niečo podobné. No čo, Skuler, čo pôjdeme robiť? Tak či ja vím, poviem volať čo postaviť. Ľudia, víte koľko bolo roboty s tou pizdou? Palči, poď, vystrelím ťa. Volajte do piče, ty mňa. Trošku sa to posnažíme trošku postrihať, ľudia. Dúfam, že sa mi to podarí. A dnes som dal prvé postrihané video na YouTube, ktoré som postrihal v Camtasia. Palči, vystrelím ťa. Jump here. Jump on my head. What the fuck, where are you? Ty hajzo, kam sa? Kde sa trepeš? Pozrite, hýbajúci sa tik-tak. Zase som to povedal. Tak ne, tu postavíme dom, ne? To. Môžeme, no tak ja to tu budem čistiť, zase stávaj. Tu budem takto pekne čistiť. Tu dám potom, toto potom zrýchlim, lebo toto by bola pičovina. Takže ľudia, ja tu odteraz to zrýchlim. Píp! Môžeš kecať tu, no. Daj, volá čo kecaj. Takže, staviame z dosiek. Teda Palči stáva z dosiek, to preto, lebo ja neviem, ako má predstavivosť, takže povedz si, ako máš predstavivosť, jak si myslíš, ak to postavíš. Skačem po hlave, čakám, čo má vystreliť. Blbnú sluchatka, takže divákom sa ospravedlňujem. A tam to zoberú. Palči, vystrel ma, please. Poď. Idem sem dole. Počkaj, ja mám vlastne skočiť na teba, keď ste ma, aby si ma vystrelil. Môžeme? Áno, ja skáčem. To bolo také, že ja som sa proste zdrbal z teba. Poď sem. Som sa trošku posunul, Ty som potrebuješ stlačil. uzemnenie, poď sem niekde dozadu. Kde som ja. No poď ešte raz. Keď sa furt vidím na jednom a tom istom mieste, iba takú lentilku. Kde si? Bohate by sa to trošku buglo, alebo i mne sa to proste buglo. Skáč. No môžeme? Skáč. Tak po piči vystreli. No dám, tak tu je bod. Dobre, stoj, neskáč. Teraz. Dobre, ideme. Dobre, ešte. Potrebuje grady! Dobre. Úplne im tam hore, by som pekne ďaleko letel. OK, idem ti s tým pomôcť. Ja spravím rohy tak, ako si to ja predstavujem. Takže bejom, do riti! To je proste zlozvyk, ja proste koľka pozerám neustále a potom hádem také trochu hlášky, ale... To Gogo to je môj vzor, ale proste ako Gogo nebude proste nikto. A PewDiePie, ani PewDiePie, nikto proste nebude ako PewDiePie, ja PewDiePie si sa nepozerávam, ale nikto už taký nebude. Čisto. No to bude tak dobré. Palino, jasne, že? Palino, to je čistý Gogo. Počkajte, zajtra už bude mať 15 miliard odoberateľov a PewDiePie sa bude môcť strčiť. Nepalči. No. Opa. Kde sú vlastne dvere, motherfucker? Kde bude otvor? Kde bude dzira? Palči. Kde bude dzira? Ako? Kde bude dzira? Palči. Potrebujem... Dzira. Dzira, kde bude dzira? Sprav ty, bola kde. Tam chceš.
No dobre, tak aj ju spravím túto. Dzira túto. Akože tento dom bude akože viac podlažný, či to? Som povedal takú pičovinu teraz, ale však. Nehambím sa za to. Dobre, páči, stávaj, ja tu za spravím podlahu, jak pán. Potom podzvýšiť tieto svetelné bloky o 1. No dobre. Čo je ty lentilka? Ešte pred chvíľkou som ti hovoril tampon. Akože, ja keď som to hral ľudia prvýkrát, tak nebolo proste do smíchu, lebo to ste videli vlastne iba také biele guličky, alebo také biele lentilky proste. To bude mega. To bolo trošku... Ježiš, ja som sa ťa lakol. Čau. To bol jumpscare, jak cicina. Ja to väčšinou robím nad... A ešte chcem dodať, že táto hra je dobrá, keď to hráte s volakým. Dobre, takže ja tu idem robiť teda tú podlahu. Podlahu vlastne na čisto celú zbúram a každý budeme robiť nejaký ten pás. Dúfam, že sa ku mne Palči pripojí pri robení tejto podlahy. A ja to teraz... Áno, hneď to bude. Teraz tak zrýchlim. Dobre, ideme. Teraz to zrýchlim, víš ako. To netrvalo toľko dlho, aspoň pre tých ľudí. Lebo je to fakt trošku víš ako. A proste ešte budem musieť si vypípavať všetky tie nadávky, ktoré som podal, lebo vlastne všetko by bolo, že píp, víš ako. Keby cúval tam, keby cúval tam. Potom chcem sa spýtať z kulera, že či budeme robiť ešte ďalší let's play na túto hru. Musíme si vybrať, z čoho to budeme robiť, takže z čoho to bude robené. Dosky a... Dosky. Tento. Počkaj, Palči, nie. To bude robené takto. Ja nie? Takto. Dobre. Pozri sa. Víš čo, sprav ty, ja spravím zatiaľ strechu. Doska. Víš, ak to už ide? Už sa studieva. Pozri, Palči. A čo ja viem, dáme takto, že... Tak. Potom toto zbúraj tento slupík, to ja sa idem iba dostať na strechu. Aha, však to sa nebude si búrať, že sa pôjde na tú strechu. No dobre si tu sem postavil, Palči. Počkaj, postav sa. Ja sa musím postaviť na teba, aby som vyliezol na strechu. Aj, dobre. Kde? Sem? Poha. Tak si tu spravila díru. Tak aby si nebol pod strechou, napríklad sem. Kde takto, jak som ja. No dobre, tak. Dobre, díky. Som ťa vystrelil. Som nestihol. A ľudia, dúfam, že sa vám teda ten môj prvý vlog páčil. Ešte ak áno, tak zanechajte, ale nezabudajte na to. Taká pekná podlaha. Neviem, či sa vám to video bude páčiť, ale taká originalita, tak to som to vždy robil na Minecrafte, na originálnom, som natáčal originálny Minecraft. No takto to ešte diery zaplňa. To je všetko vlastne. Toto je celý zázrak tejto sexy podlahy a ten barák nevyzerá vôbec zle. Na tej streche mal robiť doplň. Ne, tam bolo dobre spravené, však dobre, no sprav, jak stiež. Nie, dočkaj. Shoot aside, motherfucker.
Sorry ľudia, že sú takí amatérskí proste, ale som úplne zvyknutý na nejakú inakšiu hru. Spravil som tu pred domom taký prístrešok. Okej. Tak som šťastný. Wow! To je dobré. Počkaj, ja ti tu ešte takto spravím. Mega. Nechám to tak, jak to je. A ja sa teraz, ľudia, s vami rozlúčim. Takže... Palči, ešte ma vystrel. To je teba. Pôjdeme. Tam! Ľudia, takže ak sa vám tento let's play páčil, určite zanechajte like. Tak určite zanechajte like. No dobre, vyskoč na mňa a idem si teraz. Ja, tak vystrelím. Poď páči. Hop. Ideme. A taktiež vás prosím, aby ste mi dali odber. Moje meno je Palino TV, tak. Ja vám ho dám ľudia do popisku. Áno, link. Linkin Park, motherfucker. Linkin Park do popisku. Fajn ľudia, takže ja, Skuler.sk, Palino TV, ťahto s vami lúčime a uvidíme sa v ďalšom podobnom alebo takomto let's play. Ešte ho vystrelím. Palči, skač. Skačem. Dobre, takže zdravím všetkých, čauko. Čus.